Aj tento školský rok sa Skalické gymnázium zapojilo do európskeho projektu Erasmus+. Tentokrát vycestovalo 11 študentov v rámci mládežníckej výmeny do Maďarska. Táto mládežnícka výmena sa nazývala Nature's Playground, to znamenalo, že to bolo veľa o poznávaní prírody, o pobyte v prírode a ako tráviť pohyb tam, ako je pre nás príroda zdravá, čo všetko tam môžeme robiť, aj keď sa chceme učiť. Ja myslím, že to bolo veľmi prínosné. Čo ti projekt Erasmus Plus dal? Asi skúsenosti do angličtiny, s tým, že som sa naučil lepšie rozprávať v angličtine medzi ostatnými cudzími ľuďmi hlavne, ktorí rozprávajú úplne mojou rečou, takže asi to. Určite tak veľa skúseností ohľadne komunikácie v angličtine a nejaké tie zážitky. Čo podľa vás táto výmena študentom priniesla? Táto výmena študentom určite priniesla možnosť komunikovať so študentami z minimálne 10 krajín sveta. A bolo super pre nich, že mohli sa porozprávať aj so študentami napríklad z Pakistanu, ktorí nám porozprávali, ako vyzerá študentský život v moslimských krajinách. Jeden z nich dokonca žil a žije v oblasti, ktorú ovláda Taliban. Tak sme mali takú veľmi zaujímavú kultúrnu výmenu. Ďalší ktorý bol z Iraku, nám rozprával, ako to bolo, keď v jeho meste jeho rovesníci súčasní museli zbojovať proti islamskému štátu, takže veľmi zaujímavé. Aké aktivity ťa na projekte najviac oslovili? No, veľmi oslovili team building, vlastne práca v tíme a tak, že nás postavili do náhodných tímov a tým vlastne sme komunikovali s náhodnými ľuďmi, čím sme si vlastne rozširovali svoju zásobu a tak ďalej. A určite nejaké tie energizer, ako keby také rozohrievačky na začiatok. Čo považujete za najväčší benefit projektu Erasmus+? Najväčším benefitom tohoto projektu je, že študenti majú možnosť ísť si vyskúšať angličtinu v praxi. Prakticky je to vec, ktorú v škole až tak nemajú, že sa rozprávajú so študentami z úplne iných krajín. Môžu si vymieňať vzájomné skúsenosti, spoznávať ich kultúru, prakticky spoznávať život mladých ľudí v ich veku v iných krajinách v angličtine, čo je super. Projekt Erasmus Plus je pre študentov príležitosťou spoznať nových ľudí a zaujímavé miesta v Európe. Ak by mali možnosť zapojiť sa do projektu opätovne, neváhali by. Určite by som tam išiel. Je to podľa mňa úžasná príležitosť. Veľmi ma to bavilo a rád sa zapojím ešte raz.